Zdravím vás u ďalšieho dielu na hru Plants vs. Zombies. Máme tu náš návrat do tejto hry, pretože ja som nehral asi viac než 3 mesiace. Čož u vás bude návrat u druhého dielu. Názov bude návrat, pretože hej, natočil som prvé 3 diely. Prvý diel je vydaný, tie 2 diely nie sú vydané. Práve v túto dobu, keď natáčam ten 4. diel, tak chcem vydať 2. 3. diel. Takže asi tak ospravedlňujem sa fakt za tú prodlevu medzi proste tými dielom prvým a druhým. Ale to bolo proste preto, že hej, mal som veľa sérií a točil som práve tie, lebo točil som hlavne tie, ktoré viacej bavia divákov. Hej, nerobím to pre zľadnutia, ale robím to preto, pretože no, radšej budem dávať videá, ktoré bavia vás, z hry, ktoré vás baví, než z ktorej vás menej baví, hej. Radšej budem dávať tá série, ktorá vás viac baví, než ktorá vás menej baví, tak. Ale samozrejme, každú hru to hrám, no, niektorých, hej, ja by sa to nedal povedať, ale každú hru dohrám, ktorá ma bude baviť. Tak dávame adventure. Ajme rovno na to. Teraz sme v nočných leveloch. A som aj zabudol, jak sa to hrá. Jo, toto si zoberiem, toto určite. Jo, toto stenu mrazáku, áno. First two piece at a time. Jasné, to berem. Sunshroom. Shoot you on set, can pass through the second course. OK, no, myslím, že by sme mohli začať. What? Prosím. Myslím, že budem potrebovať reštart, pretože som to dosral. No, vidíte, ako to je, keď to nehráte viac než 3 mesiace, no. Berem toto. Toto. Jo, let's rock. Bum. A ima to. Ima to, idem na to. Super, bere to len 0, takže yes. Bere to len 0. Bere to 0, takže super. Tak. Sme ďalšieho. Ďalší zombík je mŕtvy, čo je super.
ďalší. Čo to? Brať ani títo tieto slnečka. No. Ty pas, zomri. Final wave. Ja, huge wave. To mám final wave. Co nut, nut. Zvládneme. Tak, zabijme. Yes. A tu aký 75 slnečkový. Čo si 75 slnečok. Super. Plant it on a grave to remove the grave. OK. Polož to na trávu, aby si aby si ju dal dole. Hej, chcel by si kúpiť extra semienkový slot? Bude ťa to stať $750, ale budeš budeš mať možnosť si vybrať 7 plentov alebo 7 semienok na miesto za jeden level na miesto 6. Ako to znie? Jasné. OK, a inak. Keby našetríš 5000, predám ti 8 semienkový slot upgrade. Uvidíme sa neskôr. OK. Tých to je nášam. No, takže môžem mať 7. Yes! Yes, dáme páni. Môžem mať 7. Čekať. Berem toto. Jasné, že toto berem. Toto neviem, že či využijem. Ani toto. Ale toto ešte skôr doberem. Toto. Čo robí toto? Skúsim to zobrať, probneme to. Ready, set, plan. OK. Takže druhý level v tomto dieli. The zombies are coming. Tak super, dáme si 2 určite. Toto, čo som levely nám nedajú svetielka.
ako, lebo není deň, takže nemôžu nám dávať sem svetielka, hej. Aha, Počkať, to je grave, hrob, tuším. No. Oh shit. No. Ešte potrebujeme jedno, prosím. Yes. Brains. Brains. Peňaží, 200 máme. Potrebujeme 5000 na ďalší slot. Že by to povedal. No, tam sem ďalší. Tam sem to co nut. A dáme sem ešte jedno. Jednu sem nešli tu. Tak dáme dozadu. Super, na 475 na posledný riadok. A huge wave of zombies is approaching. Jasné. To zvládneme. Tak, bum. Aspoň, že to spomalí. Super. Nejde. To vidíte, stiam zbierať tie. No ale to nefunguje, lebo...
Lebo on má ten štít. Aha. To už dáva logiku. Nie je to preskočiť. A tu je peňaží. Zemri, super. Tak. Final wave, aka huge wave. Na to. Bož. Tak nehloduj sa. Tak zničil. Není možné, aby si ho nezničili. Almanak. Super. Jasné. Suburban Almanak. OK, View Plans. Všetky plenty asi. To už stoľka tých. No? Hral si niekedy hru na volanú Hack a Zombie? Je to ako Hunting Squirbos, čo je Squirbos? Aha. Je to úplne rovnako, akurát namiesto Squirbosu to zombíci. A namiesto lopaty to je... A namiesto mňa si to ty! OK. Aha, to je docela prdel. Bum. Flesk. Bum. Bum. Plesk. Bum. Bum. Další. Bum. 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 Plesk, plesk, plesk. Hej, hej, hej. Šmejdi. To je ďalší. Bum.
Bum. Ó, toľko slniečok. Bom. Je to docela prdel. Hej, šmejdi, už sa začínate nejak... Začína nejak veľa chodiť. Diamant. 1660. Zlatka. Final wave. Voláke... WTF voláke duhové dildo. No veľa, dáme to do main menu. A sme v druhom leveli 6... V druhej kapitole 6. leveli, tuším. A je tu 5 kapitol a každá kapitola má 50 levelov. Takže sme nejak možno už v polovici. Možno nie. Dobre, a uvidíme sa v ďalšom dielu. Adios amigos.